Vďaka tejto veci ma už nikdy nebudú boleť ruky pri dlhej ceste na vozíku. Prídavný pohon Klaxon Power, ktorý sa ľahko pripevní na môj vozík, ktorý dennodenne používam. Keď sa prídavný pohon a vozík spojí, vznikne zrazu poriadna trojkolka, ktorá prekoná strmé cesty, kopce a každodenné prekážky. Pohon je s vozíkom spojený s jednoduchým a veľmi funkčným systémom. Nasadenie je síce trošku náročnejšie, lebo prídavný pohon je pre mňa celkom ťažký, má 12 kg, ale aj takto zvládnem nasadiť úplne samostatne. A teraz som oveľa viac samostatnejší, lebo takto nemám problém prejsť rôznu vzdialenosť a ísť po náročnom teréne, ktorý by som bežne nezvládol. A s poriadnymi offroad zadnými kolesami ma naozaj už nič nezastaví. Ovládanie je absolútne jednoduché. Palcom na pravej ruke pridávam plyn, druhou rukou mením rýchlosť, ktorú vidím na tachometri, ktorý je predo mnou. Pohon má dvojitý systém brzd a má to aj tú najdôležitejšiu vec, zvonček. Prídavný pohon vie ísť až 20 km za hodinu. To som ale neskúšal, lebo nechcem sa celý dolámať. Dojazd je okolo 50 km, takže bez problémov